tam bolo, lesom sa tulalo, malinké vajíčko priateľov hľadalo. Nosatá Adéla bola pritom. Čo za vajíčko behalo po lese, chce rozkrákorať malinkým deťom. Tíško si sadnite, uška napnite, príbeh o vajíčku sa práve začína. Kde bolo, tam bolo, lesom sa túlalo, malinké vajíčko priateľov hľadalo. Kde bolo, tam bolo, lesom sa túlalo, malinké vajíčko priateľov hľadalo. Á, áno, správne, bolo to tak. A ja, nosatá Frana Adéla, som bola pritom. Príbeh o malom vajíčku pozná takmer celý les. Tak prečo ho nerozkrákoriť aj vám, milé deti? A ako sa to vlastne všetko začalo? Už to mám. Vetrík v lese zafúkal viac, ako bolo zvykom, a malé vajíčko, ktoré si spokojne spinkalo vo svojom hniezdočku, urobilo bác. Ocitlo sa na zemi. Počujete? Vzdychá. Vypadlo som z hniezdočka. Ako sa mám dostať späť na vysoký strom? Vajíčko som maličké. Počkám chvíľku. Posedím si v mekulinkej trávičke. Vajíčko sa ocitlo na zemi. Svojimi veľkými očkami iba smutne pozeralo navôkol. Poďme ho spoločne sledovať. A vkročme do nádherného lesa. Nádherný les, tisíce voní, tajomný svet v krásu sa mení. Zelené stromy, bútľavé vrby, jemnučký vietor zvieratka budí. Vtáčiky letia, tancujú hríby, všetci sa tešia z prírody krásnej. V korunách stromov zaznieva pieseň, aj v mojich ušiach potišku zasnej. Nádherný les, tisíce voní, nádherný les, tisíce voní. Skutočne, les je nádherný. Ale čo má robiť neskúsené malé vajíčko samo vo veľkom lese? Najprv iba tíško sedelo v mekulinkej trávičke. Bolo trpezlivé. No potom už... veľmi ani nie. Hlavičke mu začalo čosi vrtať a takto sa rozhodne. Vykročím si na vandrovku. Priateľa si vyhľadám. Určite mi rád pomôže. Vari v lese samo zostať mám. A tak sa to vlastne, milé deti, všetko začalo. Vajce si vykročilo na vandrovku. Také malé, guľaté. Prešlo cestičku dlhú, nuž je veľmi ústaté. Kde si sadnem? Na pohovku. Veď jej tu niet, uznáte. Tu je pekný kopček v tráve. To je to, čo hľadám práve. Leží, hovie si v tej veľkej tráve. Veľmi dobre mu je v nej. Vrazu čuje čiesi hlasy. Kto si volá? Kričí z nej. Kto to leží na našom dome? Kto nás nese pustiť von?
Rýchlo vstávaj, ty otrec. Tu býva Krtko so svojou rodinkou. To je náš dom. Prepáč, Krtko, prosím pekne. Ja som vajce na vandrovke. Cestou únava ma chytila, na váš domček zvalila. Kopček pekný zdal sa mi skrytý medzi trávou a kvietkami. Nevedel som, že v ňom bývaš. Nie je ti v ňom zima? Musí tam byť veľká tma. Poď radšej so mnou do sveta. Vajce, vajce, beda, beda. Kde ti mám nechať na pospas sveta? To sa veru nedá. Ja zostanem radšej s nimi. Mňa svet vonkajší nebaví. Lepšie sa mi žije v čiernej zemi. Čo malo vajíčko robiť? S čiernym Krtkom sa rozlúčilo a do kroku vykročilo. Kráča, kráča, vyspevuje. Áááá! Celkom dobre v lese mu je. Sem tam sa aj zagúľa a jeho tichú pieseň veverička začula. Vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Kto sa pridá, pôjde so mnou, toho nazvem priateľom. Smutno sa nemuje v lese, chce mať svojho priateľa, s ktorým budem kančiť spievať do samého večera. Čo to bolo? Veľmi ma to vyľakalo. To bola malá vetvička. Veď ťa iba pošteklila na líčka. Nesmej sa, veverička ryškatá. Zľaklo som sa. Zoskoč z toho stromu dolu a zahrajme sa spolu. Veselo si zaspievame, priateľov si vyhľadáme. Dobre, dobre, vajce milé. Len už nebuď také vyľakané. Pozeraj na krásne kvietky v lese. Poď. Pridáme do kroku a zájdeme na lúku. Isto priateľov postretáme. Nádherná lúka, milé deti. Vajce sa iba pozerá. Tam žiari kvietok sedmokráska. Tam konvalinka rozváňa. Bože, bože, to je krása. Všetko v lese tak príjemne vonia. A tá vôňa opája ma. Hapti! Prepáč, motýlik. Kýchlo vajce na motýľa, krydielka mu zmáčalo. Práve sadal na kvetinku. Peľu sa mu žiadalo, preto skríklo na vajíčko. No vajíčko sa nedalo. Vajce, vajce, nevieš dávať pozor? Krydielka má mokré. Som motýlik krásavec. Ako teraz na kvet zlietnem? Čo len robiť budem? Nič sa neboj, motýlik. Slniečko krásne svieti. Vysuší ti krídielka. Poletíš na kvietky. Ale teraz hýbaj s nami. Veselo nám bude. Už sme dvaja priatelia. S tretím sa spriateliť chceme. A už bežia dolu lúkou. Spev sa ozýva. Ale pozrime sa. Kto sa to za nimi ponáhľa? Náš čiachný Krtko aj so svojimi deťmi. Počkajte, počkajte. Všade musíme byť poslední, deti moje. Poponáhľajte sa. Nevidel som zvieratka, švonkuje tak krásne. Nazvite aj mňa priateľom, aj deti moje čierne. Vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom. Kto sa pridá, pôjde so mnou, toho nazvem priateľom. Smutno sa nemuje v lese, chce mať svojho priateľa, s ktorým budem kančiť spievať do samého večera. Vajce na vandrovke, v lese veľkom nádhernom.
Veru, veru. Dlho sa lesom prenádherná pieseň ozývala. Á, á! Išlo vajce na vandrovku, urobilo si prestávku. Veľmi dobre spravilo. Krotka z diery vyhnalo. Teraz krotko spolu s nimi tancuje, zvrta sa. Nechce tomu vôbec veriť. Čo ty na to, krotko? Svet je naozaj krásny, bysťu. Musíš aj ty byť tu. Dlho do večera šantili naši priatelia. Spev sa ozýval po celom lese. Slniečko ich hladilo svojimi lúčmi. No keď na les začal padať súmrak, zvieratká sa k spánku chystali. A naše vajíčko zostalo smutné. No, a opäť som zostalo samé. Čo len robiť budem? O chvíľočku les zahalí tma. Každý má dáky domček v lese, len ja ho neviem nájsť. Nikto ma nehľadá. Nik ma nemá rád. Poradte mi, čo len robiť mám. Krížom krážom cez les chodím, nikomu však nechýbam. Priatelia sa chystajú spať, len mne chýba perina. Domček nemám, je mi zima, do rána tu zmrznem snáď. Mama, tato, prosím, kde ste? Čo len si tu počnem sám? Krotko začul v domčeku smutnú pieseň. Ľúto mu bolo priateľa. Vyšiel von, dal mu svoju prikývku a zaželal mu dobrú noc. Zvieratká sa pridali a vajíčku zaspievali u spávanku. Išlo vajce na vandrovku, také malé guľaté. Urobilo cestu dlhú, v tráve leží ustaté. Tíško spinkaj, malé vajce, súmrak hladí milú tvár. V malom srdci sladko drieme, túžba mať niekoho rád. Tíško spinkaj, malé vajce, sen nech sa ti pekný zdá. Slnko ráno opäť vyjde, les nás všetkých privítá. Vajíčko sladko spinkalo celú noc. No a ráno ho zvieratká opäť museli prebúdať s pevom. Dobré ráno, milé vajce, dobré ráno, celý les. Slniečko, ty svieť nám stále, chceme prežiť krásny deň. Všetci sme sa vyspinkali, aj vajíčko sedmo spáč. Tak si spolu zaspievajme, deň nás čaká plný krás. Tak si spolu zaspievajme, deň nás čaká plný krás. Po speve si zvieratká chceli sadnúť k raňajkám, keď na strome sa objavili malé veveričky. Vrátili sa práve z výletu. Svoju sestru Ryšaňu veľmi prekvapili. Prichystali piknik v tráve, na ktorý nás všetkých pozvali. Toľko orieškov som v živote nevidela. Veľmi som sa ich prejedla. Prečo som taká pašchavá? Tá moja línia už nie je ako kedysi. No ale ten neporiadok, ktorý sme urobili, veľmi nahneval veveričku Ryšaňu. Už nelúskajte tie oriešky, ja sa z vás zbláznim.
Ako to tu vyzerá? Ktorá z vás to uprace? Len sa neboj, sestrička. Pozeraj, ako to zvládneme. Beberičky, nástup! My sme malé beberičky v lese jarej výborne. Nikoho sa nebojíme, strmok ten skryše máme. My sme malé beberičky, máme krásne kostiky. Na čo nám je metla, to vezáme, tak s nimi vieme. Bolo sa naozaj na čo pozerať. Beberičky urobili poriadok tak, ako má byť. Príroda je vďačná na tých, ktorí si ju vážia a starajú sa o ňu. Veď všetci dobre vieme, že odpadky patria do koša. Príroda sa teší spolu so zvieratkami. Vytvárajú spoločne jeden prekrásny domov. Nádherný les so svojimi tajomstvami. Celý deň sa zvieratká spoločne chráli. Pokým im sova okatá neoznámila, že v noci budú chodiť lesné strašidielka. Varujem vás! Varujem! Oznamovala po celom lese. A veru, mala pravdu. Počujete? Práve vyliezajú von. Tajomná noc má svoju moc. Tajomná noc má svoju moc. Užívajú strašidlá. My sme malé strašidlá. Strašidlá. Strašidlá, my sme malé strašidlá. Strašidlá, my sme malé strašidlá. Priatelia, vstávajte, boli tu strašidlá. Nepočujete ma? Kam sa všetci ponáhľate? Darmo Vajíčko kričal na priateľov. Zdalo sa, že ho vôbec nepočúvajú. Kam sa všetci ponáhľali? To mi, deťuchence, asi nebudete veriť. Na rannú rozsvičku. Bude dobrá zábava. Ruka hore, ruka dolu, za to štrukom, potom hlavou doprava. Vajíčko sa chcelo pridať k priateľom. Rýchlo vstalo, no beda. Zvieratka strpli úžasom. Rozpuklo sa na 4 časti. A kto to pred zvieratkami stojí? Je to vtáčik, milé deti. A skoro mu je do plaču. Začudovanie hľadí na všetkých. Čo sa to, priatelia, so mnou stalo? Som to ja, alebo nie som? Brúško mi puklo guľaté a v ňom čupí niečo strapaté. Škrupinka na tebe pukla, vajíčko, a stal sa z teba premilý vtáčik. Môžeš odnes lietať, vyletieť na strom a nazrieť do nášho domčeka. Zvieratká sa tešili z krásneho vtáčika a nazvali ho Strapúšikom. Veveričky ho darmo pozývali do svojho domčeka. Nebolo to také jednoduché, ako si mysleli. Krídelka má malinké. Už neležia v škrupinke, no i tak nelietajú. Prečo? Poradí mi krtko snáď. Ja nie. Ja sa iba v zemi rýpem rád. A čo naša veverička? Ani mňa nenaučila lietať, mamička. Tak čo ty, motýlik náš, krásavec? Pomôžem ti rád, ale strach musíš prekonať. Poď, skúsime to spolu.
Vyletíme na halúsku tamtoho stromu. Len zamávaj krídelkami. No vidíš, a prvý let je za nami. Sláva, sláva, sláva. Tak veľmi som sa bál. Čo keby spadol zo stromu? Ajajaj, na čo som to povedal? No veď práve. Nešťastie príde, keď ho nečakáme. Strapušikovi sa z toľkej výšky zatočila hlava. A už aj voľným pádom zo stromu padá. Mekulinka trávička jeho pád utlmila, no zdá sa, že nožička nie je v poriadku. Rozbehli sa priatelia za liečiteľkou sovou okatou. No tá veru vtáčikovi nepomohla. V takmer beznádejnej situácii sa ozval krtkou hlas. Zajdem pre svojho priateľa, škriatka Laciho. Pozná všetky bylinky v lese. Verím, že strapušikovi pomôže. Čo už len ty môžeš mať za priateľa, veď sa iba v zemi rýpeš. Aby si vedela, Ríšaňa, každý rok mu záhradku chodím rýlovať. Prezýva ma Rýlček a je to môj veľký kamarát. Zvieratká mu najprv neverili. No keď Laci ho priviedol, s údivom sa na ne pozerali. Strapušikovi ošetril nožičku a ten od šťastia nevedel, čo má robiť. Ďakujem ti zo srdca, škriatok Laci. Nožička ma už takmer nebolí. Keď Rýlček pôjde k tebe rýľovať záhradku, pridám sa k nemu a pomôže vám ničiť škodcov. Súhlasíte? Super, už sa teším. Áno, super. Počujete Rýlčeka, milé deti, ako si vyspevuje? Že vraj nosatá Adéla vykrákoli všetko. Toto som si zaslúžila, toto som si zaslúžila. Čo len máte proti môjho nádhernému nosu? Veď iba mne môže ďakovať, že je dnes taký veselý. Nebýval vždy taký. Verte mi. Malé vajíčko, z ktorého sa stal vtáčik strapušik, ho tak zmenilo. Veľmi sa teším, že naši priatelia sú stále spolu a neopustili ho, keď potreboval pomoc. To je veľmi správne. Dokonca aj malé strašidielka sledovali spoza stromčeka strapušika. Boli zvedavé, ako sa má. Nemusíte sa ich vôbec báť. Ani strapušik sa ich už nebojí. Dokonca mu zaspievali, len aby nemyslel na boľavú nožičku. Brnkadlo, brnkadlo, aj malé chrunkadlo, sú lesné strašidlá, chodia von, keď je tma. Lezie ich domovom, poznajú každý strom, nie sú však vôbec zlé. Sú iba bláznivé, bláznivé strašidlá, chodia von, keď je tma. Poznajú každý strom, les je ich domovom. Brnkadlo, brnkadlo, aj malé chrumkadlo, sú lesné strašidlá, chodia von, keď je tma. Zvieratkám bolo v lese veľmi dobre. Rozprávali by sa možno i doteraz,
keby sa z nebička nespustil dáždik. Počujete? Prší. Nedalo sa nič iné urobiť, ako sa rozlúčiť a skryť do domčekov. Rilček odprevadil svojho priateľa škriatkalacího domov podzemnými chodbami. Vôbec ho nenapadlo, že dáždik sa premení na veľký lejak, ktorý postupne začal zaplavovať podzemné chodbičky. Pokým si náš žlaci v domčeku spokojne pospevoval, Rilček začal mať s cestou späť veľké problémy. Život sa mi páči, že pekné slnečko sa na nás vrátí. Je v lese každý, že dáš všetkým života. Som špriatok lacný, Život sa mi páči, že pekné snebíčko sa na nás vrátí. Rilček bežal, bežal, čo mu nohy stačili a len ovlások unikal pred valiacou sa mokrou pochromou. Mal šťastie, keď ho prúd vody vytlačil von. Ale čo je? Čo sa to deje? Mrmlal si pod podfús. Do keľu, aj do dvoch keľov, bysťu. Cítim, že som už vonku z čiernej zeme. No i tak nič nevidím. Čo som oslepol? Viete si, milé deti, predstaviť chrtka, ako beží pred valiacou sa vodou so šichákom na hlave? Tak toto sa práve stalo nášmu Rilčekovi. S námahou si dal širák dolu z hlavy a prišiel na geniálny nápad. Zo širáka si urobil loďku a tak sa po riečke bezpečne doplavil až domov. Z návratu Rilčeka sa najviac tešili jeho synčekovia Čučko a Čočko. No iba dovtedy, pokým neuvideli širák. V tom momente prestali počúvať svojho otca, ako všetkým rozpráva, že takmer prišiel o život. Ďupkali do širáka, ďupkali. Spamätali sa, keď začali z trapúšika nariekať. Priatelia, to ja som všetkému na vine. Rilček prišiel takmer o život, iba kvôli mne. Sľubujem vám, že keď sa uzdravím, odletím od vás a so mnou odletia aj všetky problémy. Som strapúšik strapatý, smolu lepím na pety. Každý, kto sa so mnou hrá, radšej nech si pozor dá. Som strapúšik strapatý, všetkým leziem na city. Nožičku mám vo beze a nič neviem o svete. Ja to neviem. Strapúšik, nebuď taký citlivý, veď si iba malinké neskúsené vtáčatko. Počkaj, keď sa postavíš sám na vlastné nohy. Nejedno dobrodružstvo zažiješ. Už sa netráp. Darmo, tvojim domovom je les so svojimi tajomstvami. No mne vypadnú oči z jamiek. Pozri, strapúšik, čo vyvádza Čočko s Čučkom. Zvieratká sa čudujú, čo krtkovia stvárajú. No keď vidia hojdačku, spoločne sa hojdajú. Čučka, žmurka, načočka, čože je to záračka? Šíra.
Keď ich hojdačka omrzela, urobili si do šiláka dva veľké otvory a pobehovali po lese ako malé strašidielka. Večer si šilák položili na svoj domček kopček a ráno ich čakalo prekvapenie. Malý čierny širák dotrhaný, kto ho zbadá, zľakne sa ho, tajné očká hľadia z neho. Stráži bude tajomný les, na nepriateľa vymyslí lesť. Každý sa mu radšej vyhne, keď sa pod ním bu osve. Ráno bolo zvieratkám čudné, že krtkovia tak dlho spia. Nechceli ich rušiť a vyprali sa na lúku zatancovať si spolu s motýlikom, ktorý dnes robil rannú rozsvičku. Pridala sa k ním aj malá svedavá Lienka. Les krídel, les krídel, les krídel, les krídel. Je obraz beštieca, je obraz lesných hier. Je obraz beštieca, je obraz lesných hier. Les krídel, les krídel, les krídel, les krídel. No ale kde sú naši krtkovia? Ozval sa motýlik krásavec, keď začuli spod širáka hnevlivý hlas rýlčeka. Nerobte si z nás dobrý deň, priatelia, a pustite nás von. Prečo ste si museli sadnúť práve na náš širák? Malá užovka si ležala v širáku a vychrievala na slniečku svoje pruško. Áááá! Hlas krtka ju vyrušil a znepokojil. Kto to kričí spod širáka? Ukáž sa a nevykrikuj, ty podzemný hrdina. Pod von. Nech si ťa obzriem. Umotám sa okolo teba a splaskne ako bublina. Užovka vstýčila svoju hlavičku a čakala na krtka. Svojím piskotom si privolala na pomoc svojich súrodencov. Myslela si, že príde k boju. No keď hrýlček vyšiel spod širáka s čučkom a čočkom, i hneď si padli do oka. K žiadnemu boju neprišlo. Užovka sa ospravedlnila a pochválila ich širák. Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS. Nebojte sa zvieratka, sme iba malé hadiatka. Užovky sú užitočné, neublížia ani muške. Na slniečku rady ležia, vyhrievajú dlhé brúška. Hadí sa dnes celý les, každý kričí SOS. Nebojte sa zvieratka, sme iba malé hadiatka. Užovky sa pri speve plazili, ohýbali, točili a vytvárali rôzne písmenká. Roztancovali celý les. Motýlik krasavec na nej iba s úžasom pozeral
a niečo ho napadlo. Zvieratka, založme si školu. Táto myšlienka ich zaujala a začali o nej uvažovať. Za riaditeľa školy navrhli škriatka Laciho. A ten zodpovednú funkciu prijal, takže s prípravou školy sa mohlo začať. Zvieratka pomáhali zo všetkých síl. Do večera bola škola pripravená k vyučovaniu. A čo na to riaditeľ školy? Škriatok Laci? Iba sa usmieval. A napokon zvieratkám o škole čosi zaspieval. Škola je základ života. Počula som denne od tata. Najprv písmena a po ňom je. Pravím vám, bol to na zbláznenie. Písmenka nechceli poslúchať, v riadkoch začali tancovať. Ačko lietalo vo vzduchu, Bčko plávalo po jojo. Trval to takmer celý rok, kým sa dostavil výsledok. Viem svoje meno napísať a každú novinku prečítať. To je základ života, verte tomu zvieratka. Kto chce abecedu vedieť, musí čisto v škole sedieť. Kto tu abecedu vymyslel? Strapúšik celý šťastný mával s krídielkami, čoho si povšimol škriatok Laci a prihovoril sa mu. Strapúšik, poď, ideme si zopakovať lietanie. Vidím, že už si celkom fit. No a zajtra, keď otvoríme školu, chcem ťa vidieť v prvej lavici. Čo ty na to? Laci, si moje zlato. Hurá, ide sa lietať! Všetky zvieratká si so zvedavosťou posadali do kruhu a pozerali na dvoch akrobatov. Bol to zážitok. Škriatok mu technicky ukazoval, čo s malými krídielkami. A pozrime sa. Strapúšik ich roztiahol a letí, letí. Zamávajme mu spoločne, deťúrence, a zaželajme šťastný let. Malé krídla svetom letia, po čom túžia nepovedia. Iba tíško pozerajú na zem krásnu domovinu. Strapúšik, leď, leď, patrí ti svet, svet. Nebo i zem, polia aj les, nebo i zem, polia aj les. Malé krídla svetom letia, po čom túžia nepovedia. I keď nájdu nový domov, nezabudnú na priateľov. Ďakujem vám, priatelia. Naučili ste ma lietať. Teraz, keď vyletím vysoko nad mraky, určite si nájdem svojich rodičov. Pomôžeme ti, Strapúšik. A to už zajtra. Spoločne nájdeme tvojich rodičov. Ráno prišli všetky zvieratká do školy. Poviem vám, že škriatok Laci, riaditeľ školy, mal čo robiť. Musel si na pomoc zavolať svojho bratranca, škriatka Baciho. A urobil dobre. Pýtate sa prečo? Vy si zrejme neviete predstaviť, ako to v škole vyzeralo. Lavičku som si vložila do krídiel,
Potom som chcela vyletieť na ten najvyšší strom. No hotový blázinec. Ale nemôžem za to, že som taká zvedavá. Deťuchence, aj vy ste zvedavé, že? Tak, nech sa páči. Vstúpme do školy a uvidíte, ako sa zvieratká spoločne učia abecedu. Ačko, Bčko, Ačko, Fko, Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, Fko, potom Gčko, Hačko, Chrčí, Ičko, Jačí, Kačko, Zelkom iba močí. M a N sú teraz v móde, o tom Pčko rapká všade. Sko kričí ako trúba, Učko vraví, vyhrá zebra. Sofia však presvedčí X. Od zebry mám lepší jazyk. Tým sa končí abeceda, viac písmeniek už netreba. Dúfam, že ste to prežili tak ako ja. Inak by ste sa nedozvedeli novinku, ktorú sa vám chystám rozkrákoviť. Strapušikovi sa podarilo nájsť svojich rodičov. A viete, kto nám pomohol? Škriatok Baci? Ba aj malá Lienka červená, čo si pošeptala motýlikovi. A práve teraz letia spolu dolu lúkou aj so Strapušikom. Som malá Lienka červená, na chrbte čierne bodky mám. Zdobia mi malé krídielka, jednu bodku ti možno dám. Som nežný motýl krásavec, očaril ťa mojich krídel les. Slnko, keď na ne zasvietí, čistinku farbami rozsvietí. Letíme spolu po lúke, priateľstvo je deti nádherné. To kúzlo raz sami spoznáte, Strapúšik už o tom svoje vie. Strapúšik už o tom svoje vie. Strapúšik od šťastia nevedel, čo robiť. Priatelia, som taký šťastný, že som vás poznal. Mám vás nesmierne rád. Ale čím poteším svoju mamičku? Čo jej mám podarovať? Ako tak letel dolu lúkou, niečo mu pošeptalo malé srdiečko. Počúvajme spoločne, čo mu vravelo. Koľko lásky v srdiečkách, toľko kvetov na lúke. Poď si jeden otrhnúť a daruj ho mamičke. Len s láskou, len s láskou. Svet je krásny, svet je krásny. Láska vie nakresliť úsmev na tvári. Svet je krásny. Láska vie pohľadiť, srdce rozpáliť. Koniec dobrý, všetko dobré. Tento príbeh som celý dokrákoľa, deťúrence.
takže môžem odletieť. Ale ja sa vrátim. Dnes úsmev na tvárach zažiaril zvieratkám, nádherný okamih možno len v rozprávkach. Láska, priateľstvo, príroda nádherná, smiech plný radosti lesom sa ozýva. Zlato či diamant im k šťastiu nechýba. Strapúši, kde si? Kto hľadá, nájde! Počujete ako šantia? Tak, môžem odletieť. Počkajte! Zase nám ušli, bysťu!